Toto je 10 najpoužívanejších harmonických prechodov z C-duru do A-mol, ktoré môžeš použiť v ľudovkách. Tak schválne, či všetky poznáš. Prvý postup C-dur, E7, A-mol, pesnička Nepiano. Ďalší postup C-dur, G zmenšený, A-mol, pesnička Mám ja hrušku. Ďalší postup C-dur, E7 alterovaný, pesnička Keď mi prišla karta. Alebo obdobne môžeme nahradiť B-dur 7. Ďalší postup C-dur, C zväčšený, A-mol, pesnička Mám pred domom veľmi peknú záhradku. Ďalej C-dur, D zmenšený, E-dur, E7, pesnička Idem, lebo myslím. Ďalej C-dur, C zmenšený, D-mol, E7, pesnička Po doline. Ďalej C-dur, D-dur, E-dur, E7 5-, pesnička Keď som šla cez hájik. Ďalej postup C-dur, C-E, A-mol 6, E7, pesnička Na cigánskej svadbe u nás, refrén. A ďalej postup C-dur, A-mol 6, F-mol 6, G zmenšený, pesnička Pekná hora alebo Oáče z mange. Alebo obdobne iba podržíme A-mol 6 a G zmenšený. A ďalej bonusový postup je C-dur, H-mol 7, E7 a pesnička Kukurička strapata strapata. Tak, to by bolo všetkých 10 postupov aj s bonusovým. Verím, že si sa niečo naučil, alebo ešte lepšie, ak si všetky poznal, a napíš mi dole do komentára, ktorý z týchto prechodov je tvoj obľúbený, alebo ak ďalší harmonický prechod by som mal natočiť. A pre viac harmónií a variácií postupov si pozri môj YouTube kanál Budáč Jozef alebo stránku www.gmol6.studio.